Krásne ránko, moje milé, poďme sa spoločne nalíčiť. Prvý krok, čo som použila, je samozrejme čistenie 4 v 1, pretože toto čistenie nie len, že krásne odstráni všetky toxíny, prach, všetko to, čo sa v noci udialo v tej pleti a pripraví na následné absorbovanie všetkých účinných zložiek, ale už pri tom prvom kroku vlastne dostávam do pleti vitamínky. Potom som použila hydratačné regeneračné tonikum, potom super sérum protivráskové, lebo chcem žahliť tie svoje vrásky v svojich 47 rokoch, že? Potom hydratačné super sérum, následne na to som si dala regeneračné sérum C+E, potom intenzívne liftingové sérum, samozrejme krém na vyplnenie mimických vrások alebo proti mimickým vrázkam, očný krém, denný krém a už je moja pleť pripravená, nahydratovaná, vyživená a pripravená na všetko, čo ma počas dňa čaká. Zdá sa vám, že som toho použila veľa? Práve vďaka tomu moja 47-ročná pleť vyzerá tak, ako vyzerá, pretože im doprajem naozaj množstvo úžasných účinných zložiek, aby naozaj správne fungovala, aby bola zdravá a krajšia a krajšia. Takže poďme na to líčenie. Prvé použijem samozrejme fixačný gel pod make-up, ktorý obsahuje fantastické zložky, ktoré vyslovene hovoríme môj vyrovnávač terénu alebo chodvavičko na pleť. Krásne pripraví moju pleť, vyhladí všetky pory, vrásočky, aby boli neviditeľné a zároveň make-up fixuje. Ak nemáte rada make-up, tak minimálne tento fixačný gel pod make-up používajte, pretože to je taký ochranný svetrik na vašu pleť, ktorá proste počas dňa chodí všade nahol a chodí všade nahá a všetko absorbuje do seba. Obsahuje aj SPF faktor 15, ktorý nás aj chráni pred UVA a UVB žiarením. Fixačný gel na make-up si dám takto vlastne na ruku akoby na paletku, stačí takýto maličký hrášok a rozotriem na svoju pleť. Make-up vždy natieram štecom, pretože aj na aplikátori záleží. Predstavte si to, keď natierate make-up prstami, tak samozrejme meníte oveľa viac make-upu a ten make-up nevyzerá tak dobre, ako keď použijete práve štetec na to určený. Ak napríklad aplikujete make-up hubkou, tak tá hubka musí byť hubka na make-up poriadne točená a poriadne vyžmýchaná, ale hubkou dosiahnete najmenšie krytie. Ak aplikujete štecom, tak dosiahnete intenzívnejšie krytie. Takže najprv si rozotriem ten fixačný gel pod make-up a vždy idem od stredu nosíka, od nosíka, takto idem po krajoch, čelíčko, nezabudnem, proste potrebujem vyhľadiť tie časti, kde mám možno zväčšené pory, kde mám možno nejaké vrásočky alebo jazvičky, aby mi to vyrovnalo ten terén a aby tam ten make-up vydržal naozaj nekonečne dlhé hodiny. Mimochodom, všimli ste si tento štetec? Viete, prečo používam práve tento srdiečkový? Nie len preto, že vyzerá krásne, že má srdiečkový tvar, ale aj preto, že práve pri každom používaní tohoto šteca mám ten hrejvý pocit na srdiečku, pretože kúpou tohoto šteca som pomohla, lebo tento štetec je charitatívny a podporuje práve handicapované detičky. Make-up máme v niekoľkých odtieňov, naozaj každá jedna z vás si vyberie a máme buď s ružovým pásikom rozjasňujúce, alebo s matujúce s fialovým pásikom. S fialovým pásikom majú takú pudrovú zložku v sebe, aby sa tá pleť neleskla. Ja, keďže už mám 47 rokov, tak používam práve tento rozjasňujúci. Kedysi som používala matňujúci. Make-up si rovnako dávam takto na ruku akoby na paletku. Opäť nanášam takým spôsobom od stredu, od nosíka teda a natriem na celú svoju tváričku a takto vťupkavými pohybami, aby som tam krásne ten make-up zapracovala do tej svojej pleti. Ten štetec krásne zapadne aj do takých tých záhybov okolo nosíka. Make-up hotový a ak mám potrebu, že mám tmavé kruhy pod očkami alebo potrebujem niečo poprekrývať, napríklad, ja neviem, popraskané cievky okolo nosíka alebo kdekoľvek máte nejaký efektík malý, tak určite použite práve tento korektor pod očka, ktorý získal aj ocenenie od nezávislej asociácie vizážistov. Ja síce tmavé kruhy pod očkami nemám, ale ukážem vám, akým spôsobom sa dá použiť práve na prekrytie, dokonalé prekrytie tmavých kruhov pod očkami. No a svoj make-up si vždy ešte zafixujem hodvábnym púdrom, ktorý stiahne prebytočný mas, krásne pleť zmatní a opäť vlastne akoby zabezpečí ešte dlhšiu trvácnosť môjho make-upu. Do vrchnáčika naklepkám. Použijem štetec All Over, ktorý je vyslovene úžasný, hladkací. Naše štece sme vytvorili v spolupráci s Louisom Kaskom, čo je celosvetovo uznávaný vizážista, ktorý líči
hollywoodske hviezdy na červenom koberci. A naše dekoratívne prípravky ako tieniky, lícenky, konturovacie púdre, štece, to všetko je vytvorené v spolupráci s ním a sú fantastické. A mať kvalitné nástroje a kvalitné prípravky na líčenie, tak to je viac ako polovica úspechu. No a skôr, než sa budem venovať očkám, si ešte urobím kontúrovanie svojej tváre, použijem kontúrovací púder Cocoa, použijem tento štetec na lícenku, je úplne fantastický, pretože má krásne hrany, touto vnútornou hranou práve presne nanesiem kontúrovací púder presne tam, kam potrebujem, strednou časťou nanášam lícenku a tou vrchnou časťou nanesiem ešte rozjasňovač nad lícenku, takže poďme na to kontúrovanie. Použijem teraz Cocoa kontúrovací púder, pretože som nedávno sa vrátila z Ománu a ešte stále mám pleť opálenú, ale máme aj taký jemnejší odtieň laté. Kontúrovací púder nanášam vždycky tuto, ako je vrch vlastne uška a idem smerom perám, ale pozor, len tak do stredu líčka. Samozrejme poriadne rozpracujem. Mne sa zdá, že som zašla až príliš nízko, tak si zoberiem na pomoc práve tento all over štetec a trošičku to zjemním. Líčenia sa netreba báť. Vždy sa dá aj pribrávať, aj uberať. Musí to byť poriadne rozpracované, aby to nevytvorilo takú šmuhu, aby to bolo naozaj len také akoby prirodzené jamky v líčkach. No a idem na druhú stranu. Teraz pokračujeme s lícenkou. Ja som si vybrala odtieň Shy Blush, ktorá je taká krásna, naozaj pristane každej žene. Tu dávam na stred vlastne toho šteca a takto poťupkám tú lícnú kosť. No a na vrch toho šteca si nanesiem ešte rozjasňujúci púder, ktorý sa nazýva Glazed. Vybrala som si tento svetlejší Glazed odtieň a to dám úplne na tú špičku toho aplikátora, toho šteca a idem vlastne ešte hore nad tú lícenku. Okamžite zdravé líčka, vyslovene zdravičko do tváričky to pridáže. Použila som tento skúsený štetec, ktorý je úplne fantastický v tom, že vám presne položí ten tienik tam, kam potrebujete vytvoriť očnicový oblúk. A na očnicový oblúk som použila tienik Kashmir Haze matný a ten veľmi rada používam práve na ten očnicový oblúk. Čiže položila som štetec skúsený takýmto smerom som rozblendovávala očný tienik Kashmir Haze aj na jedno, aj na druhé očko. Zašla som aj pod spodnú líniu, spodné myhalničky, aby to očko vyzeralo komplexne a jednoducho len rozblendovávate, zametáte v úvodzovkách, zametáte, až kým ten očnicový oblúk bude vyzerať presne tak, ako si predstavujeme. Pozor, malo by byť vidno pri otvorených očkách. Toto je skvelý pomocníček. No a teraz príde na radu ten vianočný akcent, tento krásny, zelený, matný, tekutý tienik In The Dress, ktorý si aplikujem do toho vonkajšieho kútika, má takýto aplikátor a jednoducho tam takto nacupkám aj na jednu stranu, aj na druhú stranu a môžem si zobrať na pomoc prstík a rozťupkať to prstíkom do toho vonkajšieho kútika, alebo si môžem na pomoc zobrať tento štetec na nanášanie tekutých tieňov a môžem ho rozťupkať aj tým štetcom. Vyzerá krásne, že? Maličko nie. Ak mám pocit, že som zašla trebárs príliš hlboko do toho očka, tak si zoberiem vatovú paličku a jemne si to skorigujem tak, ako potrebujem. Alebo keď som zašla moc blízko obočia, pretože tuto by mal vždy byť nejaký voľný priestor, tak si to krásne takto upravím. A tým istým tienikom si dám trošičku aj do tej spodnej línie, aby to bolo také komplexné. Tento štetec na tekuté tiene má takúto špičku, tie také tenučky, takže krásne si to viete
aj do tej spodnej línie aplikovať. A teraz môžeme použiť buď z tejto krásnej paletky tento úžasný diamantový tienik, ktorý má také nádherné, a použijem druhú stranu tohoto. Pozrite sa. Také úplne krásne, ale musíte si dať pozor, aby ste použili druhú stranu, aby ste tam nedávali tú zelenú. Také rúžové krásne odlesky. Vidíte to, keď sa to prepojí, ako to naozaj luxusne vyzerá s tou zelenou. No a ak náhodou nemáte túto paletku, tak môžete použiť aj Crystalline. Ten má tiež také krásne trbietky v sebe, takže tento Chroma Fusion tienik Crystalline. Ja som sa rozhodla dnes pre tento takýto rúžovkastovo-diamantový. Že ten fialový odlesk, alebo rúžovo-fialový odlesk mi úplne nádherne pasuje práve aj k tým Vianociam, aj k tomu zelenému tieniku. Skvelé, čo poviete? No teoreticky by som si mohla dorobiť obočie, dať riasenku a líčenie by mohlo byť hotové, ale ja chcem použiť ešte aj konturvaciu ceruzku, pretože mám rada, keď sú také zahustené tie riasy a keď to zase trošičku tak prehlbí ten pohľad. A mohli by sme si vybrať buď konturvaciu ceruzku na očka, styly takú šedú alebo hnedú. Ja som sa rozhodla pre čiernu, pretože mám rada takú akoby naozaj takú dramatičnosť v tom očnom okolí. A naše konturvacie ceruzky sú v vode stále, vode odolné, majú strúhadielko, majú krásne takto aj rozlíšenie, akú farbu používam a majú v tom končeku vlastne aj strúhadielko, čiže sa dajú zastrúhať. Obsahuje tiež výťažok zo šípkového oleja, čiže nielen, že krásne vydrží a zafarbí, alebo teda upraví naše očko, ale dokonca ho aj hydratuje to očné viečko. Takže poďme na to a ťaháme len proste po tých korienkoch myhalnic. Teraz si napomôcť tento štetec, ktorý je úplne fantastický na obočie, na očnú linku. A vyslovene to tam uhladím. Keď je čerstvo nanesená tá konturovacia, tak s ňou viete pracovať, ale už keď zaschne, tak s ňou nepohnete. Môžete skákať do bazéna, môžete sa potiť, môžete plakať, môžete robiť čokoľvek. Plakať jedine od radosti, občas ti ja želám určite len. Ale jednoducho drží. No a zoberiem si čistý, takýto kúželovitý štetec, ktorý tiež odporúčam mať v svojej výbave, pretože ten krásne urobí tú hĺbku oka a teraz ho použijeme práve na dočistenie tohoto priestoru, čiže nanesiem na tienik biskoty. To je ten gumovací, čo som spomínala na začiatku. Takto si prejdem pod obočím a môžem si naň naniesť teraz kľudne aj ten Crystalline spomínaný a dať jemne do vnútorného kútika. Pre také rozžiarenie toho pohľadu. No a poďme na obočko. Obočie je rámom tváre. Obočie by malo začínať tak, keď dáte ku koreniu nosu a vlastne ku kraju, k vnútornému kútiku očka, tak by takto malo začínať obočie. Keď dáte ku koreniu nosu a k vonkajšiemu kútiku oka, tam by malo končiť obočie. Keď dáte cez stred hreničky, takže pozeráte rovno pred seba, tak tam by mala byť tá špička, ten vrchol obočia. Konturovacie ceruzky na obočie sú fantastické, vysúvacie, perfektná, by som povedala, konzistencia toho, krásne dokreslia chýbajúce chlopky. Ja ich mám veľmi, veľmi rada. Máme v niekoľkých odtieňoch, takže vyberieme pre každý odtieň vášho obočia. Ja mám rada, keď je obočie také prirodzené, že sú priznané chlopky a preto veľmi rada používam práve ešte takúto mini špirálku v odzovkách, gel na obočie, ktorý môžeme mať tiež v niekoľkých odtieňoch. Dokonca ho máme aj transparentný, čiže každá z vás si vyberie krásne, zafixuje to obočie, udrží ho na tom, tie chlopky na tom mieste, kde chceme. Ak máme úplne nový ako ja teraz, pretože už som svoj starý vymenila za novší a je tam prebytok tej farby, tak ju takto krásne oškrapkáme.
a jednoducho vyčešeme chlopky do požadovaného tvaru. Ak sa vám stane ako mne to, že sa niekde oprete, tak jednoducho vatovou paličkou zotriete. Super, že? No a dnes použijeme riasenku, ktorá bola ocenená nezávislou asociáciou vizážistov a stylistov ako úplne najlepšie ako top jednotka. Je to riasenka, ktorá vám vytvorí vyslovene 3D riasy, je takáto hrubá, má taký zaujímavý kartáčik, aplikátor, ktorý má z viacerých strán úplne iné štetinky. Začíname vždy, aby to bolo úplne jednoduché, takto musíte mať akoby pred sebou v zrkadielku tento vyritý nápis Mary Kay, tak tou stranou vždy začíname a myhalničky krásne od korienka takto cikcakovitým spôsobom povyťahujeme. Obalíme do farby. Potom ju jemne pootočíme a ideme tými dlhšími štetinkami. A znovu ju pootočíme. Teraz máme ten nápis vlastne smerom k nám. A opäť ideme tie myhalničky obaliť do farby. Každá tá štetinka má svoj zmysel. Neviem, či to tá kamera dobre zachytí, ale fakt tie riasy sú úplne že wow. A môžeme si kľudne dať ešte jednu vrstvu. Mimochodom, naše riasenky majú aj vitamíny skupiny B3, čiže nie je to len farbička, ale aj vyživujú naše myhalničky, boli hustejšie, pevnejšie, aby sa nelámali, nepadali. Ideme ešte druhé očko, samozrejme. Ešte jednu vrstvu aj na druhé očko. Aj na spodné myhalničky trošku dáme. Super, že? No a ešte nech si urobíme pery, ukážem vám tip grif od Louisa Casca, spomínaného celosvetového uznávaného vizážistu, práve vďaka týmto 100% lanovým obrúskom, poznáte ich? Tie sú úplne dokonalé a priznám sa, že v minulosti som ich považovala za zbytočnosť a dnes si pre nich bez nich neviem predstaviť jeden jediný deň. Úplne by ma chytila panika, keby sa mi stalo, že zistím niekde na cestách, že nie sú obsahom mojej kabelky. No ale teraz som si ešte všimla, že trošičku sa mi tu otlačila špirálka, takže vatovou paličkou to krásne dočistím, toho sa netreba báť. No a poďme na ten grif. Vytiahnem si jeden zo 75 týchto lanových obrúskov. Obyčajnou servítkou by ste to nezvládli. Tento 100% lan má naozaj svoje opodstatnenie. A krásne priložím na čelo a jednoducho pohľadkám. Urobím to na všetkých miestach, ktoré sa mi najviac mastia a pozrite sa, make-up mi to nezrušilo, ale krásne mi to odsalo prebytočný mas a pot, pretože pleť je živý orgán a jednoducho ona neustále funguje, že? Takže krásne som si odsala prebytočný pot a mas, ktorý sa mi vytvoril počas toho líčenia a natáčania videjka. A teraz použijem transparentný púder, ktorý krásne zafixuje. Mala som ho otvorený, ale som ho si takto poisko zatvoriť, tak sa mi vyprášilo veľké množstvo. A tým transparentným púdom krásne prejdem ešte tú svoju tváričku a ten make-up vydrží naozaj proste kľudne aj celých 24 hodín, ak by sme potrebovali, že potrebujeme byť na nejakej oslave alebo zábave alebo na nejakej svadbe. Transparentný púder obsahuje také akoby mikrozrkadielka, ktoré odrážajú svetlo, aby sme sa neleskli. A mimochodom najlepší suchý šampón, aký som kedy mala, naozaj ho používam ako suchý šampón v prípade, že moje vlásky potrebujú odmastiť. Krásne to zdvihne objem a navyše to mojej pokožke vlasovej dodá výživné zložky, ktoré obsahuje aj ten transparentný púder. No a poďme teda na pery. Keďže Vianoce, tak by sme mohli ísť do červenej, čo vy na to, takže vykreslíme si najprv srdiečko.
Obtiahneme celé pery, kľudne ich môžeme aj vyfarbiť. Mimochodom, naše konturovacie ceruzky na pery obsahujú tiež aj vitamín E a C, čiže ďalšia výživná zložka pre naše pery a rovnako majú aj označenie, aká farba to je a strúhadielko v tomto končeku, čiže ju môžete mať vždy dokonale zastrúhanú. Ak chcete intenzívnejšiu červenú, kľudne ich celú vyfarbite. Ak nepotrebujete intenzívnu, tak stačí, keď to takýmto spôsobom rozpracujete. A teraz použijem vysokohydratačný rúž, ktorý ja zbožňujem, pretože pri ňom máte pocit na perách, ako by ste mali len lesk, vôbec nejaký balzam vyslovene, ako by ste vôbec nemali nejaký rúž na perách, pretože je vysokohydratačný, vysokohydratuje naše pery, obsahuje aj veľmi vzácny karnaubský vosk, tiež slnečnicový olej, tiež vitamín E, vitamín krásy a tento odtieň Festive Pink, ktorý je taký, by som povedala, broskinkový, nie úplne že červený, môžete ho dať úplne v tenučkej vrstve aj bez kontúrky, alebo môžete ako podklad dať aj nejakú rúžovú alebo takú neutrálnu nude kontúrku, aby bolo také nenápadnejšie, ale môže sa kľudne použiť práve aj na tento červený. Pozrite sa. Krásne vytiahne tú belobu zo zubkov, že a mimochodom tento Festive Pink vysokohydratačný rúž máme práve teraz v balíčku vianočnom zvýhodnenom za fantastickú cenu, čiže určite odporúčam, opýtajte sa ma na tento vianočný balíček alebo svojej kozmetickej poradkyni. Perfektné, že? Čo poviete? Už len učesať sa, dať sa do gala a môžeme vyštartovať do ulic. Ahojte!